Ciao Jeb, ciao Jeb, ma me lo David, scrivo video, sa se però vedo, na mojom kanále, ale to už je druhý krát, čo som vymazal všetky videá. A nevyžel brať teda pôjdu dole, lebo už to mal na videách 60 až 40 pozretí. A vážne to odberateľia prešli hore, lebo som mám ich 10 mal som ich a teraz už nebudú, budú maximálne 2, lebo odberateľia proste pôjdu dole. Viem, lebo asi už si zvykli, že pôjdem natáčať ďalej, ale proste nie, ja som to povedal kamarátovi a tento povedal všetkým, no a zase sa začali smiať, no mne to akože nenadilo, nech sa smejú. Ale mne to prišlo čudne, že oni sa majú na čo spiať, lebo som vlastne robil debiliny a rozprával som debiliny vo tých ideách a úplne som nerozmýšľal v hlave, ja som len teda repal, od čo. No, a teraz začnem videa, normálne s rozumom, scénar, všetko, vtedy som na úplne nejakých veciach som mal len na nejakých, čo sa mi chcelo scénar. No ale teraz budem proste rozprávať veci, ktoré som chcel, budem ich mať na scenári. Ja ich proste budem hovoriť, ne, ako vtedy som chcel nejakú vec povedať a preskočil som na druhú a potom asi o pár minút, 4 som sa vrátil na tú istú vec. Proste teraz chcem začať znova, no úplne od začiatku už nebudem vymazávať videá, už som si teraz povedal, nebudem vymazávať videá, iba tam, kde budem nadávať filmy, lebo nechcem, ale do rici a také OK, ale nechcem nadávať, že napríklad niekedy, bez príčiny, ale nevadí, no, takže teraz nech to pozerajú viacero ľudia, mne to nebude vadiť, aj keď sa na mňa budú smiať, aj keď budú hovoriť, že som trápny, mne to je úplne jedno. Čo určite tí starší Amerikovia viete, čo na tom kanále bolo, bola tam nová séria, ktorá dneska by mala ísť. Prvá, ale neviem, o čom budem rozprávať, ale ja už približne viem, ale to sa nechajte tešiť. A potom, že Ask, to bolo nekedy, ale Ask rozmyslel, že nebude, lebo Ask sa mi vážne nechce robiť. Takže keď náhodou budete chcieť, tak mi napíšte do komentáru nejaké otázky, ja s tom možno niečo zrobím. Jednu časť. A potom tu bolo. Čo som tu mal rozprávanie sa s vami, to také veci, že nepotrebujem scénar, to len sa veľmi potrebujem o niečom porozprávať, čo mi vážne vadí na vás a zatiaľ mi dlho nič nevadilo, lebo boli len dve časti a vážne nič také. Vážne sa chcem opravniť tej Jane a Brajovi, čo poslali balíky. Vážne prepáčte, viacero ľudia sa ma pýtali, že či som tie balíky vyrobil sám. Vážne, že som ich nevyrobil si sám, lebo ja som vám hovoril, že viackrát vo dvoch, troch videách, že dám do popisu môj Facebook a vy mi tam môžete napísať, že či chcete mi poslať balík. No a ja by som vám dal adresu, ľudí ste mi poslali. No a jeden jediný, vážne čo ďakujem Jane a Bradovi. Ďakujem vám veľmi. No a toto by bolo asi na teraz všetko z tohto prvého videa. A dúfam, že tí starší fanúškovia viem, že toto bude veľmi plno dislikov. Veľmi. Lebo vážne, vážne, ja viem, Manko mi napísal, že každý nejak musí začať, ale mňa netrápi to, že začať, ale ja by som aj natáčal hry, ale proste, mne to je jedno, aká grafika je, ale proste, tie videá som v nich nerozprával vôbec o to, čo som chcel. V hrách som úplne bol vžitý do hry, nerozprával som sa s vami, len sem tam nejaké debiliny. No a proste, tie videá sa mne nepáčili.
že ja som sa na nich nesmial, som si hovoril v hlave, driti, čo to vlastne robím, prečo takéto debiliny dávam na internet. No a teraz si premyšľam v hlave, teraz som sa pred chvíľou zobudil, asi pred povolenkou, že vymazal som videa, lebo som natáčal a pozrel som, koľko mám odberateľov, bo som mal 8, 9, pozriem, tam je desiatka. No, povedal som si, ešte kamaráti, že či sa z toho niekto bude smiať, či nie, ja to budem robiť pre 10 odberateľov, ktorí dali ten odber a nebudete ľutovať, že ste na tieto kanály dali odber, lebo vážne som rád, že ma podporujete v tom a odbery idú pekne, že mám už 10, wow, veľmi pekne, ďakujem. A rozmýšľam, že mi nejaké poďakovanie, ale za 10 brov vážne poďakovanie netreba. Stačí, že vám poviem ďakujem, veľké. No. A vážne, tie 10 odbery, tak som sa pozrel, že tam sú ešte nejaké tie staré videá. Neboli tam, ale ja som videl odbery, oči mi vybehli, úplne srdce sa mi rozrušilo a povedal som si, že tie videá, že či budú smiešne, či trápne, aj keď budú zase ráno, i tam mňa to nebude zajímať, ja som len hlavne pre tých fanúšikov, pre tých odberateľov, už viem, že aspoň 10 ľudí ma pozerá a aj viac, lebo už 65 pozretí na prvom videu, takže nie len 10 odberateľia, ale aj niektorým, čo si len tak pozrú, či vážne je moja tvorba dobrá, či vôbec sa moje páči a takéto domnenky. No, až to by bolo asi na teraz všetko z tohto videa. Keď sa video páčilo, nezabudnite, prosím, daj like. A všimol som si na minulých videách, že boli 5 až 4 lajky na každú videu. Až jeden dislike na nejakom. Z toho vám veľmi pekne ďakujem. Veľmi. Takže... Tak. A rozmyslel som, že buď natočím Minecraft, Pocket Edition. Ja sa, že bude buď survival, alebo kreatív. Kreatív je úplne také isté, jak survival, len tam nemôžete zomrieť. A dali tam nový update, ktorý sa mi úplne páči. Sú tam nové veci. Nejako vtedy ste mali... Mohli ste mať len železný... drevený a kamenný meč a k tomu ešte len železný, no ale diamanty som mohol hľadať a z diamant to už mohol len predať villagerovi, ktorý tam vôbec nebol, až teraz ho updateli, že vážne dobre a budem hľadať jedinku, keď nás horvívali, keď sa bude dať, no a sa keď nájdem, tak sa tam ubytujem, to je isté, že sa tam ubytujem, no takže a potom myslím, že Sims 2 Custom Eye, to som vám ukazoval v informačke, to tam malo veľmi veľa pozretí, asi 40 alebo koľko. Takže, že napíšte, vyberte si, či Sims 2 Custom Eye, proste napíšte vám, že Sims 2, nemusíte, alebo Sims, alebo napíšte Minecraft Pocket Edition, takže vážne by som hral na tom survivali, vyrobil som si tam nejaké veci, by som vám kopal, tak proste, chcel by som sa nezomrieť, ale i tak keď zomriem, len ma spavne k tomu domu, čo sa tam vytvorí ako keby taký spavn. Alebo kreatív, čo je podľa mňa ako survival, len nezomriem tam, úplne keď sa môžete tam spať, ale to je ten problém, že veci si tam môžete zbierať, ale keď ich máte, tak to je na hovno. A sa tam si môžem vyrobiť denníku, ale také ja už tam mám vyrobené, mám tam villagerov, mám tam farbičku. Takže napíšu vám do komentára. Takže ak sa video páčilo, like, ak nie, dajte dislike. Do komentárov napíšte, či chcete Sims, alebo chcete Minecraft. A hore do odberov, ak chcete, ak vážne, môžete dať dole odber. Môžete ma pochváliť, no môžete ma moju tvorbu vylepšiť a môžete dať hore odber. Takže vážne, ja vás chcete počešiť, dajte odber. Čaute.